Ahojte, tak verím, že už počasie dneska nás bude poslúchať. Moje meno je Marek Šul, som spolumajiteľ Ovečky a som veľmi rád, že ste sa v takom hojnom počte dneska k nám pripojili. Pravidlá nie sú žiadne, je to čisto na vás a na ten váš spôsob varenia, ako uznáte za vhodné. No a hlavne je to o to, aby sme sa dneska zabavili, užili si, verím, že už slnečný deň a podporili platformu rodinných detí s nevýhodnením. A neviem, asi z mojej strany všetko. Veľmi pekne poďakovať, že aj napriek tomu, aké bolo ráno počasie, že ste došli. Verím, že ste si to užili tak ako my. A keďže sa tento deň niesol v znamení súťaži, tak mám pripravené hodnotenie alebo vyhodnotenie tejto súťaže. A v prvom rade ďakujeme Ovečke vôbec za túto myšlienku, úplne geniálnu. A ja sa volám Peťo, keby ste ma nepoznali. To som ten Habera v